Stepy a Encounter Battle boli svedkami, kedy som dosiahol v tomto nádhernom tanku T25-2, kedy som dosiahol Ace Tankera, tak poďme sa na to pozrieť. Samozrejme, to je Maniacs a spolu s Mac Millisom sme v bitke, ktorú som zaradil do seriálu Ace Tankerodrom, pretože títo chlapíci pod touto pokrievkou mi urobili radosť a dosiahli s týmto tankom Ace Tankera. Ak by ste sa vám pýtali, ktorý tank z Tieru 7 je najlepší, alebo teda ktoré TDčko z Tieru 7 je najlepšie, no veľmi, veľmi by som sa hádal sám so sebou, že či je to T25-ka alebo T25-2, ale určite by som ostal v americkom tábore, pretože tieto tanky sú naozaj výborné a každé treba hrať trošku ináč. Avšak výkonovo sú úplne porovnateľné. Pozrite, toto napríklad T25-ka nedokáže. Ja áno. Tam je nejaký prihlúplý tigriček. Tak sme poslali pozdrav z Košic. No a ak som začal to porovnávanie v načiatku tohto videa, tak trošku s ním pôjdem ďalej. Pozrite sa, dielo, ktoré používa topové 90, má damage 240 a 170 penetráciu, čo len trošku lepšie ako má napríklad T20, tá má 160 penetráciu. No a napriek tomu, že sa nachádzam v bitke s mastodontami, kde sú, povedzte sa, 3 tier 9, osmičiek cez polovicu a samozrejme tier 7, tak som dosial Ace Tankera a urobil som mimoriadne veľa poškodenia, okolo 4500. Sa sami to rátajte, koľko som sa nastrieľal v tejto hre. Skutočne, čo sa týka T25-2, je to tank, ktorý musí byť proste používaný tak, ako sa má. No a vtedy prinášam samozrejme svojmu majiteľovi veľké ovocie. Má výborný dohľad a samozrejme rýchlostrelné dielo. No, čo som v tejto mape urobil? Samozrejme, v takomto tanku ja určite nepôjdem na stage tu, kde sú všetky tier 8, tier 7. Hrám sa na záškodníka. Prijal som úlohu takú, na ktorú som bol určený, alebo respektíve na ktorú je tento tank ideálny. No a v podstate zaštiťujem strednú časť, aby sa tu nedostal nejaký spotter, aby sa tu nedostal nejaký light. Tu budem strieľať do boku veže, síce mi to vyhodilo inde, ale myslené bolo do boku veže, aby som prerazil Super Pershinga. Toto bola zlá strela. No a tu som trošku zaspinkal. No a samozrejme mi to T-54 hneď pripomenula. Pardon. Samozrejme, že aj Mac Millis v DBčku, ktorý má ešte ďaleko horšie poškodenie, respektíve penetráciu, ako mám ja, ten tiež sa nehrnul niekde dopredu, ale záškodníckym spôsobom ostreľuje nepriateľa, spotuje. Pozrite sa, Artinka si môže luxusne strieľať po tomto Pershingovi, ktorého som dal až na tretí krát. A DBčko má problém. Mac Millis kričí help me, pretože on si s T-54 v DBčku v žiadnom prípade neporadí.
ale ak sme dvaja, vieme zájsť za chrbát T-54 a samozrejme ju odpraviť do veľkých hlavíš. Takže T-54 je vybavená a ja v takomto polozákryte idem pozrieť na IS-ko. Kam si to kam už váľa? Tak, IS-ko nám zašlo. A pozrite, čo ostalo z nepriateľského tímu. Fúha, a ja som spotnutý. A musím zdrhať. No, tu sa mi pritrafilo zo pár chybičiek. Veľkým šťastím ma KT-čko trafilo len do pásu. Chcel som mu dať pás, čo sa mi však nepodarilo. Aby bol samozrejme vysvietený pre naše artinky. No a tu ustupujúce KT-čko dostáva rány z boku. A toto nemalo veľkú šancu na úspech. V podstate iba obstreľujem to KT-čko. Mal by som šancu ho penetrovať, ak by som ho strelil do komanderskej kupolky. No a keďže je koniec boja, tak som sa rozhodol taký malý rush, aby nám Tigerko nezhasínal, aby ho Artinka mohla nakrývať, samozrejme nie takto za 79, no a jak Tiger mohutnou peckou mu zrušil takmer celý život, no a Tigrik pekne dobral Tiger 2, tak, že s týmto tankom mám veľa hier za sebou a musím povedať, že som si to užíval tak predtým, ako aj teraz, keď som si ho znova kúpil na dosiahnutie Ace Tankera. Je to mimoriadne dobrý tančík, avšak treba ho hrať s rozumom, treba sa presúvať, treba prepadávať, je to prepadové TDčko a teda nie je veľmi vhodné na používanie typu držím nejaký bod a ostreľujem z neho, pretože vás nepriateľský tým veľmi ľahko zničí. Je to záškodník a tak ho aj treba používať a vtedy si ho budete naozaj užívať. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách. Dovidenia.